Byť s deťmi v reštaurácii je veľmi náročné a keď máte 3 deti, všetky 3 sú veľmi malé, tak naozaj to dá zabrať. A potom sa stane, že sa najete a zistíte jednu závažnú vec až doma. Mirka sa takto spýtala manžela: a zaplatil si? A on na ňu pozerá: nie, veď ty si platila. Toto je ďalší príbeh, ktorý som zaradila do užšieho výberu a opäť sa uchádza o vašu priazeň. Sme sa dohodli, že zaplatíme a odídeme, ale nedohodli sme sa, kto zaplatí. To je pekné. Toto by sa dalo krásne praktizovať. Dohodli sme sa, že zaplatíme, ale nedohodneme sa, kto konkrétne zaplatí. Toto sa mi veľmi páči. No. To je dobrá myšlienka. Boli nadšení majitelia reštaurácií, keby to takto fungovalo. A ten okamih, keď ste prišli domov a zrazu ste zistili, že ten účet, ktorý ste urobili v tej reštaurácii, je nezaplatený. Pane Bože, čo teraz ideme robiť? Tak teda hanba, nehamba, sadli sme do auta a šli sme platiť. A nechali ste aj tringelt. Bolo to bez nejakých vedľajších následkov, ešte nejakých nepríjemností. A povedali, že tešíme sa aj na budúce. No, našťastie už odvtedy sa nám to nestalo a chodievame tam dosť pravidelne, takže chvála Bohu, to dobre dopadlo. No. Ale keď vás poznajú a keby náhodou ste aj niekedy opäť nezaplatili, tak vedia, že vy sa vrátite, že to nie je nejaký problém. No jasné, Dolný Kubín je malé mesto, takže ono by sa to asi ani veľmi nedalo nejakým spôsobom, že by sme to nezaplatili, alebo čo. Mirka, ja ti veľmi pekne ďakujem za to, že si sa ozvala a dostávaš sa do takého užšieho výberu. A ak chceš, tak môžeš poslucháčom adresovať pár slov. Prečo by mali hlasovať práve za teba? No neviem, možno, že preto, že sme s manželom už dlho nikde neboli a keď ideme, tak len s deťmi a potom sa nám stávajú takéto trapasy.